že vyrábame mobilné domy a potom aj montované, ale prevažne 90% sú mobilné. Čiže to znamená, že všetko je vo fabrike, v hale vyrobené v interiéri, až po kuchynskú linku a kúpeľňu, všetko. Také stanovisko, že by nám trebalo nejakého experta, ktorý nám pomôže s tým celým riadením procesov, manažment. Tak nám potom odporúčili pána Richtera, Lukáša, ktorý je u nás v hale vo výrobe, ako všetko prebieha. Podľa mňa bol veľmi milý a mierny, lebo keď si to tak spätne teraz zoberiem, tak nás mohol veľmi tak dať dole, tak to poviem, ale tak išiel na nás tak pomaličky a ukazoval nám také veci, ktoré my sme si ani nevedeli predstaviť, že nejako inakšie to budeme robiť. Urobil nejakú analýzu, urobil potom nám nejaké návrhy, ktoré by sme mohli zlepšiť. Samozrejme, všetko sme to potom aj konzultovali s Inoviou, lebo oni nejaké tie rebríčky alebo tie úrovne, ktoré sú, tak my sme šli od prvej až po tú tretiu. Krabicu potom vytlačíme na miesto, kde chalani pília, rovno to naháču a potom bude raz za týždeň len do vozíka vytlačíme von a vysypeme to. Takže sme to takto, a to je najlepšie, že v podstate, ako som tedy vravil, že minúsa a potom tu má Marek označené, že a už iba chlapi dajú tieto štítky tam do týchto skriniek alebo teda. A už Marek si to iba poberie. A čas ostáva ešte aj tá rezerva na to, takže učíme sa. Pán Richter nám dal veľa tých tipov, že ako zrýchliť, zlepšiť tú výrobu. Naša spolupráca trvá nejakých 3/4 roka. Ešte máme stále pred sebou čo robiť určite, ale na týchto číslach a percentách vidíme, že je to fakt tá správna cesta.